Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Full Stack Slovensky. Zvučku, ktorú ste na úvod počuli, je zvučka z môjho obľúbeného YouTube kanála menom Net Ninja. Témou dnešnej lekcie bude buffer, konečne si ukážeme ten moderný spôsob práce s bufferom. Môžeme si prečítať ten úvod, ktorým sme sa zaoberali po častiach v minulých lekciách. Skôr, ako sa v JavaScripte objavilo typové pole, tak JavaScript nemal mechanizmus, ako by mohol čítať alebo manipulovať s prúdom binárnych dát. Preto v Node.js bola vytvorená trieda buffer, aby umožnila interakciu s prúdom oktetov, to je 8 bajtov, v TCP prúdoch pri operáciách so súbormi a v iných kontextoch. Teraz, keď je dostupné to typové pole, tak trieda buffer implementuje pole, znamienkové pole int 8, čiže čísla od 0 po 255. A ak tam vložíme nejaké číslo, ktoré presahuje tú 255, tak sa zmení na nejaké číslo v tomto rozsahu vďaka tejto operácii. O nej sme si tiež hovorili. Veľkosť buffera sa nedá meniť. Musí byť taká, ako ju určíme na začiatku. Trieda buffer je globálna, takže nemusíme používať tú metódu require, vyžiadaj, importuj. Máme dva spôsoby, ako vytvoriť buffer. Buď metóda alloc, alebo metóda alloc nebezpečná. Rozdiel je v tom, že tu nám to defaultne zaplní nulami. Táto metóda nám na úvod ponechá to, čo tam v tom buffery už bolo. Môžeme si to vyskúšať. Otvorím si teda VS Code cez terminál Hyper. Prejdem do priečinku plný zásobník. Otvorím si VS Code. Vymažem predchádzajúci index. Mohol by som vždy vytvárať nové súbory, ale netreba. Vytvorím si konštantu zásobník 1 a začnem tým bufferom, ktorý nebude bezpečný, bezpečné priradenie toho priestoru. Takže sa môže stať, že sa mi tam objaví aj niečo iné, nejaký pozostatok v tom buffri. Použijem kôku shift command p, tým sa mi otvorí paleta príkazov, oštartujem kôku, aby som tie výsledky mal priamo vo VS Code, aby som nemusel prepínať medzi terminálom a VS Code-om. Mal by som to nejako zatvoriť, zväčším si to dočasne, krížik, a vytlačím si do konzoly, ale tu mi píše chybu, že neučí som veľkosť 10. No a idem si vytlačiť do konzoly ten prvý zásobník. Zásobník 1. A vidím,
že nie sú tam samé nuly, sú tam aj iné bajty. Vytvorím si zásobník 2. Tento raz po metodou bezpečnou. Takže použijem iba alloc, opäť si tam dám 10. Vidíme, že ten zásobník 1 sa mení. Tento zásobník si môžem nakopírovať. Alt, Shift, šípka dole a potom len na presunutie už iba Alt a šípka. Šípka, šípka. A vidíme, že táto metóda nám vytvára zásobník so samými nulami. Čo tu ešte môžeme vyskúšať? Môžeme vyskúšať vyplnenie toho zásobníka hneď nejakým iným číslom, napríklad jednotkami. Vidíme, že teraz mám jednotky. Môžem vytvoriť buffer aj z nejakého pola. To môže byť na tomto riadku. Zásobník číslo 3. Takže zásobník, metóda from, pole. Tu hneď dávam čísla v 16-kovej sústave. Môžem dávať, nedávam, to mi už dáva výsledok. Ja dávam tie čísla v normálne 10-kovej a mi to premení do 16-kovej ten buffer. A tam dávam 1, 2, 3. Zobrazím si to. 3 a mám tam buffer 1, 2, 3. Môžeme vytvárať ten zásobník priamo z nejakého reťazca. Zásobník 4. Takže buffer from a dáme tam nejaký reťazec, kde budú aj mekčenie dĺžne a dáme si ten buffer zobraziť. Zásobník 4. Môžeme použiť metódu na reťazec. Môžeme zmeniť kodovanie. Takže si vytvoríme ešte zásobník 5. Takže vytvárame zásobník z, dáme ten istý reťazec a dáme tento raz kodovanie latinské. Tam neviem, či budú mekčenie, uvidíme. A dáme si to zobraziť. Zásobník 5. V tomto kodovaní nie sú ani niektoré dĺžne, ani mekčenie. Defaultné kodovanie je UTF-8. Keď tu dám UTF-8, tak mám to späť. Toto by stačilo. Môžem sa s vami rozlúčiť. V ďalšej lekcii by som sa mal vrátiť späť k práci s HTTP serverom.